rodičia, príbuzní, známi. Vítam vás na našej malej besiedke. A deti si pre vás pripravili taký krátky program, tak dúfam, že sa vám bude páčiť. Keď budú spievať, môžete ich podporiť trošku. Jedna stromček zahrali, úže všetci zvedali, či jeden máček a čo je mnou, či jeden máček a čo je mnou, Vošla slepka do kolína, nahlas zvykla, je tu špina. Vianoce sa blíže, veru uprať stola treba veru. Koučí môj záme smeti, uprať slupu našich detí. Ja vyčistím kuchyňu, môj píchu je dní. Komutík však zdvihol chvost, že už má tých rečí dosť. Nechce sa mi metlu brať, detské hračky ukladať. Žena, s tebou nie je reč, idem radšej z domu preč. Ja som predsa dvorapán, na poriadok teba mám. Zavolala sliepka deti. V kuline je plno smeti. Vianoce sa blížia, veru, upravte si i zlú celú. My sme ešte každé kurča hlavou krúti. Do práci nás mamka nutí. Čuduje sa celý svet, sťažovať sa chceme hneď. My sme ešte deti malé, hrať sa chceme vonku stále. Zmetný máme veľký strach, ubliža nám smetíka. Sliepočka tá svoja milá, za sviatku si pripravila, upratala sama byť, ťažko tomu uveriť. Keď však prišiel Vianoc čas, žiaľu kulín plný krás, ani jedna špinka prach, žiadna mláčka pri dverách. Po večeri pod stromom hneď sa zbehol celý dom, hľadne každý balík hľada, len sliepočka ten svoj zvláda. Číta nápis spoločku. Toto je pre sliepočku. Každý vie, že bez práce nebude mať koláče. Prosím, budem rád, keď novú kosť bude mať. Starú som si kam si dal, do zeme ju zahrebal. Tá skryť bola dobrá, viem, že už kosť nikdy nenáďam. Prosím, budem rád, keď z nožnice budem mať. Treba mi, odráž mi práve tu, lebo pre ňu máme doma zvatú, pretierala z koza z kníh, že je ju krátkým vodný strih. To si sa dáš očička. Prosím, budem rada, keď balíšku klopko zbadám. To stará mi babka vzala, na jehlice namotala. Spívala z nej ponožky, ti ruškovi na ložky. Čo si žila, škoníček? Prosím, budem rád, keď budem mať od doma svoje deň, katke mojej malej, to malátke Fetkova, časem musí beba odvozí. Poďme, bratia, do Betlema, Vila nám, Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolem vláčiť, Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolem vláčiť, Ježiška, nezbudíme, Ježišku, miláčku, ja ťa
No ja viem, boli ste super. Máme karta toto ešte. 20. Mikuláš ide hrať, čo to sa poznala, raz môžete 3 dní sa slávi. Tu máme nie, Traja kráľu sa volá. Kto nám nosí darčeky? 16. Tento. My Mikuláš. No, ešte raz to slávime, keď ešte máme 12. No však také správne, čože, možno, že bola kto nevie. Cestičku našla, no výborne. Páči sa? A kto pomáhal Mirke? Daj darček. Lenkovi, aha, skontrolujeme pokladnice, výborne. Odpovedne máme školu správne. Cestička, výborne. No, Teo na druhé miesto, páči sa. To sa na mňa pozrie. Prvý traja